Príjemné popoludne, vážení diváci, vítam vás pri sledovaní našej diskusnej relácie o 6 minút 13. Dovoľte, aby som dnes v štúdiu privítal člena strany Poli Severu Martina Gertlingera. Dobrý deň. A takisto člena strany Koľajnica pána Huberta Drabinku. Dobrý deň. Takže dnešnou témou bude vlastne pocity sliepok v kurníku, či sú vhodné alebo nevhodné, lebo to rezonuje v našej spoločnosti. Čo vy na to hovoríte, pán Gertlinger? Tak kurníky v kurníkoch, kurník šopa sú vhodné, hej, lebo však to sú pre ne postavené akoby také tie malé domčeky, ale my, čo hovoríme, v kurníku by mala kúra iba spať, hej. Kúry ako také by mali mať voľný výbeh, aby jednoducho mohli sa nazobať, čo ho chcú, aby zjedli v podstate to, čo majú, a aby tie vajíčka, ktoré sú teraz naozaj veľmi silným segmentom, mohli byť veľmi dobre predávané na trhu. No. Áno, hovoríte samozrejme veci, ale v spoločnosti rezonujú iné problémy. A tie sú? Áno, samozrejme, my musíme vedieť niečo vypočítať. Musíme vedieť, s čím môžeme počítať, keď chováme sliepky. A preto treba ten priestor na ich výbeh minimalizovať. Áno? Prosím vás, vy dvíhate prst, ale pozrite sa. Tu sú posledné štatistiky. 70% sliepok nevidí dobre alebo nevidí vôbec. Periférne videnie tam neexistuje. To je skrátka štatistika, ktorá je platná. Nečítajte to. Dôležité je, aby ste si uvedomili ten priestor. Je to malý priestor, kde sa sliepka pohybuje. Zoberte si, že dole na zemi je zrnko. Môžete? No, vidíte. A teraz vidíte zrnko. A systémom ďalších zrniek vás môžeme navádzať. Čiže my určíme váš priestor, ako sa máte hýbať. Chápete? Vy to nemusíte sledovať. A poďte, sledujte zrnko za zrnkom. Bod za bodom. Poďte. To je ono, presne tak. Tadiaľto. Ale nenechajte sa vodiť za nos. Overte si výroky politikov na demagog.sk.